Tieto voľby, ktoré prídu, budú aj o tom, ako sa mladí ľudia v budúcnosti budú mať. Či budú mať prácu, či budú mať kde bývať, či sa budú mať dobre, alebo či budú utekať zo Slovenska. Je preto veľmi dôležité, aby aj mladí ľudia prišli voliť, pretože bude sa rozhodovať o ich budúcnosti na mnohé roky dopredu. Prichádza nová, mladá generácia aktívnych ľudí, ktorí sú zárukou toho, že tu o chvíľu bude ešte lepšie. Aj keď mnohí ľudia majú pocit, že nie je koho voliť, že nie je taká strana alebo také zoskupenie, ktoré by si zaslúžilo ich dôveru, som presvedčená o tom, že jednotliví kandidáti sú hodní vašej podpory a je to na každom z nás, aby sme si zvolili toho správneho zástupcu do Národnej rady Slovenskej republiky. A ja budem veľmi rada, ak dáte svoj hlas Radovi Ondrejkovi. Je to veľký profesionál, je to veľký charakter, veľmi poctivý človek, pracuje a intenzívne vymýšľa, čo robiť, aby na Slovensku bolo lepšie. Je to človek, ktorý prinesie nové myšlienky, nové nápady a nový vietor do politiky. A ja som veľmi rada, že sa rozhodol aj kandidovať do Národnej rady Slovenskej republiky, aby mohol svoje skúsenosti zamestnávateľa preniesť aj do politiky, aby mohol meniť zákony v prospech ľudí, ktorí chcú pracovať. Rado Ondrejka. Ktorý je z Hnutia Nova a kandiduje na kandidátke Oľano pod číslom 26. Voľte ho.